Čítanie z knihy proroka Jeremiáša. Slovo, ktoré pán prehovoril Jeremiášovi, keď ho veliteľ telesnej stráže Nabuzardán prepustil z rámy, keď sa ho ujal, bol spútaný reťazami uprostred všetkých jeruzalemských a júdských zajacov, ktorých zajímali do Babylonu. Veliteľ telesnej stráže, teda Jeremiáša, predviedol a hovorí mu: Pán tvoj Boh vyhlásil nad týmto miestom toto nešťastie. Pán splnil a urobil, ako povedal, lebo ste zhrešili proti Pánovi a nepočúvali ste jeho hlas, preto vás postihla táto vec. A teraz hľa, dnes ťa oslobodím od reťazí, ktoré máš na rukách. Ak sa ti páči ísť so mnou do Babylonu, poď, budem mať na tebe svoje oči. Ak sa ti však nepáči ísť so mnou do Babylonu, ostaň. Pozri, celá krajina je pred tebou, choď, kde uznáš za správne a dobré. Ak nechceš ísť so mnou, vráť sa ku Godoliášovi, synovi Achikama, syna Safanovho, ktorého babylonský kráľ postavil nad judské mesta, býval s ním uprostred ľudu, alebo choď, kdekoľvek sa ti zapáči ísť. Na tomu veliteľ telesnej stráže dal potraviny a dary a prepustil ho. A Jeremiáš šiel k Achikamovmu synovi Godoliášovi do Masfy a býval s ním uprostred ľudu, ponechaného v krajine. Všetci vojvodcovia oddielov, ktoré sa zdržovali v poli, a ich mužovia sa dopočuli, že babylonský kráľ postavil na čelo krajiny Achikamovho syna Godoliáša a že mu zveril mužov, ženy, deti a chudobných krajiny, ktorí ich neodvedli do Babylonu. I prišli do Masfy ku Godoliášovi Izmael, syn Nataniáša, Johanan a Jonatán, synovia Kareho, Sareáš, syn Tanehumeta, synovia Ofiho z Netofy a Jedoniáš, syn Machtio, sami aj so svojimi chlapmi. A Godoliáš, syn Achikama, syna Safanovho, sa zaprisahal im a ich chlapom: Nebojte sa slúžiť Chaldejcom, ostaňte v krajine a slúžte babylonskému kráľovi a bude vám dobre. Pozrite, ja bývam v Masfe, aby som bol v službách Chaldejcov, ktorí prichádzajú k nám. Vy však zoberte víno, ovocie a olej. Uložte si to do komôr a ostaňte vo svojich mestách, ktoré obsadíte. Ale aj Júdovci, ktorí boli v Moabsku, medzi Amončanmi v Edomsku a v rozličných krajinách, počul, že babylonský kráľ nechal zvyšky z Júdu a že im na čelo postavil Godoliáša, syna Achikama, syna Safanovho. Na to sa vrátili všetci Júdovci zo všetkých krajín, kde sa boli rozprchli, a prišli do júdskej krajiny ku Godoliášovi do Masfy a nazbierali veľmi mnoho vína a ovocia. Jochanan, syn Kareho, a všetci vojvodcovia oddielov, ktoré sa zdržovali v poli, prišli ku Godoliášovi do Masfy a povedali mu: Vieš, že Bális, kráľ Amončanov, poslal Nataniášovho syna Izmaela, aby ťa zabil, ale Godoliáš, syn Achikamov, im neveril. Jochanan, syn Kareho, však povedal v Masfe potomky Godoliášovi: Pôjdem a zabijem Izmaela, syna Nataniášovho. Nikto sa o tom nedozvie. Prečo by mal zabiť on teba? To by sa rozprchli všetci Júdovi, zhromaždení okolo teba, a zahynuli by zvyšky Júdu. Ale Godoliáš, syn Achikamov, povedal Jochananovi, synovi Kareho: Nerob to, veď nehovoríš o Izmaelovi pravdu. Amen.